Andrej Kiska nastúpi do funkcie prezidenta o necelé 3 týždne. Prípravy na túto udalosť sú však už teraz v plnom prúde. Dnes sme sa napríklad boli pozrieť na to, ako sa v Prahe tlačia známky s jeho podobizňou. Pozrite sa, ako to tam vyzeralo. Husák, Havel, Kováč či Šuster, no a teraz najnovšie už aj Kiska. Týmto strojom prechádzajú všetci českí aj slovenskí prezidenti. Známky s ich podobizňou tlačí už od čias Gustáva Husáka pán Ján. Tlačiarenský kolos obsluhuje viac ako 40 rokov. Pamätá si napríklad, čo sa stalo, keď stroj zaštrajkoval a začal tlačiť obrázky dupľovane. No a tam prezident Husák vypadal jako Černoch. Takže to by byla ostuda, takže okamžitě se to muselo válec vyhodit a udělat nový válec. Ako môžete vidieť, budúcemu prezidentovi Andrejovi Kiskovi sa to našťastie neprihodilo. Skúsený tlačiar takto miešal ostro zapáchajúce farby. Nastavoval papier a dôkladne kontroloval vytlačené známky. Spokojne skonštatoval, že Kiska sa mu vydaril. Hezká známka. Hoci známky nájdeme na poštách s rôznymi motívmi, tváre našich prezidentov lepíme na listy a pohľadnice vo veľkom. Tak napríklad s podobizňou Michala Kováča bolo vydaných viac ako 134 miliónov kusov. 32 miliónov kusov patrilo Rudolfovi Šusterovi, no a 5 miliónov kusov známok vytlačili s našim úradujúcim prezidentom Ivanom Gašparovičom. Koľko ich dostane Kiska, sa zatiaľ presne odhadnúť nedá, ale prvá objednávka je už v príprave. Tlačíme 8 miliónov kusov známok. V najbližších mesiacoch pripravuje pošta aj raritu, známky s lepidlom v jahodovej príchuti. Zisťovali sme, či aj prezident Kiska bude chutiť po jahodách. Vzhľadom na to, že ide ústavného činiteľa, to by som teda nechal v tej konzervatívnej forme, ako sa patrí na hlavu štátu. Z Prahy Beáta Kšenžíková, televízia.